priatelia, prajem vám príjemné nedeľné ráno. Vítajte za kostolom. A opäť je sezóna, kedy sme online, ale tešíme sa, že môžeme takto spolu byť, aj keď je to cez objektív opäť, ale myslím, že už sme si potom čase asi na to trošku aj zvykli. A je obdobie adventu, ktoré Janči otvoril myšlienkou, že vlastne čakáme a celý život je obdobím čakania. A tento advent je možno, že čím si aj taký zase špecifický, že možno, že prichádzajú nejaké frustrácie a z toho, čo sa deje naokolo, z režimu, ktorý momentálne máme a stále sa to strieda a mení a nevieme, čo bude zajtra, čo bude o týždeň. Ale je môjim prianím, že by sme sa nenechali týmto odradiť. Že by sme si nenechali dianím, ktoré naokolo, zobrať ten skutočný význam adventu, ktorý zažívame, prežívame, na ktorý chceme myslieť a aj tento rok. A dnešnú nedeľu Janči uzavrie túto sériu listom zboru Laodicei, tak sa nechajte prekvapiť a inšpirovať, že čo list do tohto zboru môže povedať cirkvi v dnešnej dobe, v 21. storočí. Tak nech je toto ráno pre vás požehnaním, nech Pán Boh nám hovorí a nech slovo, ktoré počujeme, je živé a mocné. Tak vám prajem požehnaný čas.
Jedný z najviac bolestivých vzťahov sú vzťahy slušné. Teraz nemyslím tie občianske vzťahy alebo vzťahy medzi kolegami, ale myslím tie vzťahy, kde jedna strana sa usiluje o hĺbku, o nejakú formu intimity a tá druhá strana ostáva s odstupom. Neodmietne, neurazí, ale slušne. A najviac to bolí vo vzťahoch, kde ide o veľa. V manželstve, onože vo vzťahoch medzi rodičmi a deťmi. Alebo naopak medzi deťmi a rodičmi. Alebo v romantických vzťahoch, kde usilujeme o druhého človeka, ktorý nám to rovno nepovie do očí, že nie ďakujem, ale zostaneme kamaráti. A podobný feel máme z toho, keď Biblia hovorí o Bohu a ľuďoch. Častokrát používa jazyk vzťahu. Vzťahu, kde jedna strana sa usiluje o hĺbku, o zdravý vzťah, o, nazvime to, intimitu, kým tá druhá strana poškuluje kade tade a zostane miestami veľmi slušná, ale rieši si svoje a drží si o odstup. Jedna strana hľada mincu, hľada ovcu, hľada strateného syna a tá druhá strana urobí, čo treba a tam to končí. A s týmto nejakým feelingom môžeme vstúpiť do záverečného dielu tejto našej série 7 dopisov zo zjavenia Jána, kde budeme dnes čítať a rozoberať list, ktorý bol písaný Laodicei. A môžeme rovno začať. Ježiš tam hovorí, duch Ježiš cez Jána, môžeme to všetky tieto tri použiť, hovorí v zboru v Laodicei tieto slova. Poznám tvoje skutky, že nie si ani studený, ani horúci. Kiež by si bol studený alebo horúci, takto, že si vlažný, ani horúci, ani studený, vyplujem ťa zo svojich úst. To je ako veľmi pozbudzujúce. Ja si viem úplne živo predstaviť, ako niekoho až tak striaslo pri týchto slovách v Biblii. A dokonca, jak sme si kázajúci delili túto sériu, že kto čo bude kázať, tak toto zostalo ako taká záverečná perlička. Sme si hovorili, že to bude teda pekná šupa nakoniec, takéto texty, že si není ani horúci, ani studený, vyplujem ťa zo svojich úst. A aby som to ešte dofarbil, tak v originálnom tom jazyku sa nehovorí vyplujem ťa. To je také veľmi slušné. Ale komentátori to v podstate jednohlasne prekladajú ako vyvraciam ťa. Je mi z teba na zvracanie. Tak to je Ježišov ľubostný list tomuto zboru. A niekto si povie, že presne tak. Presne takýto hate speech, presne takéto rigidné vyjadrenia, to sa hodí ku kresťanom. Presne takýto pocit mám z cirkvi, že prídem tam a mám pocit, že niekto ma chce vypluť, pretože nie som nejaký vhodný, nezmestím sa do nejakých šablón, nie som ani dobrý na jednu stranu, ani na druhú stranu. Presne to by niekto mohol očakávať od cirkvi. A preto možno, že hneď na úvod tá otázka, že prečo je Ježiš takýto, niekto by povedal, protivný na Laodiceu. Prečo je takýto fajnový? Že ani horúci, ani studený, nepáči sa mu to, že to je vlážne. Ako môže niekomu, kto sa prezentuje ako láskavý pastier a ide mu o dobro tohto zboru, ako mu môžu prejsť takéto reči? A ono je to tak, že to, čo veríme o úmysloch toho, kto nám niečo hovorí, tak to nám interpretuje to, čo je hovorené. Ešte raz, to, čo veríme o úmysloch toho, kto k nám hovorí, tak to nám interpretuje, to nám vysvetľuje to, čo nám je hovorené. Medzi kamarátmi prejde aj istý sarkazmus. Medzi blízkymi priateľmi prejde aj isté ostré napomenutie, ktoré by absolútne neprešlo na nejakej občianskej úrovni medzi dvoma cudzími ľuďmi. A my tu vidíme pastiera, ktorý ani takýto zbor, o akom budeme čítať, komplikovaný zbor, komplikované spoločenstvo, ani také neodpísal, aj takému napísal, už keď to chceme zrýmovať. Neodpísal ich, ale píše im, čo nám dáva obrovskú nádej. A aby sme použili priamo Ježišove slova, ja všetkých, ktorých milujem, karhám a prísne vychovávam. Môže sa nám to nepáčiť našim v podstate západňarským európskym uškám, že by nás niekto mal karhať a prísne vychovávať, ale je to tak, opakom lásky, alebo jedným z opakov lásky je ľahostajnosť. Ľudí, ktorých nemilujeme naozaj,
tak sú nám ľahostajní. Ale tých, ktorých milujeme, tak nám ľahostajní nie sú. A častokrát nad nimi premýšľame a máme im chuť dohovoriť a trápime sa nad ich rozhodnutiami. Nie je nám jedno, čo robia. A možno, že sa pristihneš, že kráčaš po ulici a premýšľaš nad tým, že ako potrebuješ dohovoriť niektorému svojmu priateľovi, ktorý urobil práve nejakú absolútnu hlúposť. A keď nabereš dostatočne milujúcej odvahy, tak mu aj dohovoríš. A Ježiš tu pastiersky a otcovský karha a vychováva. Takže opäť naspäť k tomu textu. Ježiš vníma ako problém vlážnosť. Vlážnosť možno, že nie je úplne náhodne zvolené slovo. Môže to byť narážka na taký úkaz, ktorý nastáva v Laodicei. Laodicea mala miestami problém s pitnou vodou. A tak tento problém riešili tak, že importovali alebo dovážali vodu cez viadukty alebo akvadukty, dovážali z dvoch miest. Jedno bolo Hierapolis, z ktorého tam bol horúci prameň a dovážali horúcu vodu, a z Kolos dovážali zo studeného prameňa studenú vodu. A ako už možno, že tušíte, z obidvoch tých prameňov prišla vždy vlažná. Aj zo studeného prišla vlažná, aj z toho horúceho prišla vlažná, a niektorí ju opisujú ako vodu, ktorá nebola až tak chutná. A niekedy sa ľuďom spravilo z tej vody zle. Tak preto možno, že Ježiš do tohto zboru používa tento jazyk. Zboru, ktorý má problém, že nie je ani dostatočne dobrý v horúcom smere, nie je ani dostatočne dobrý v tom chladnom, a je niekde uprostred, a ten jeho stav je taký, že to spôsobuje problémy. A totiž to, čo si predstavujeme pod slovom vlážny? Niekedy sa ten text vyťahuje a hovorí sa, že to je taká vlážna cirkev, vlážny kresťan. Čo tým myslíme? Koho by sme označili za vlážneho? Vlážny je ten, kto nedvihne ruky pri chvalách, tak keď to neurobi, tak je vlážny. Alebo vlážny je ten, kto nie je dostatočne spontánny a má príliš veci naplánované. Alebo vlážny je ten, ktorý pri texte trošku premýšľa a načrie do filozofie alebo do nejakej populárnej popkultúry. Alebo vlážny je ten, kto nepoužíva dostatočne náboženský a duchovný jazyk, aj príliš civilný, príliš obyčajný. Kto je vlážny? Je zaujímavé ešte aj to, že Ježiš v tom texte dáva ako keby prednosť studenému pred vlážnym. Teda dáva, nie že ako keby, dáva mu prednosť, ale čo to znamená? Ak by sme povedali, že horúci sú tí, ktorí sú veľmi vášniví kresťania, a studení sú tí, ktorí sú úplne naopak, to budú tí, ktorí sa rúhajú Bohu, tak naozaj Ježiš hovorí, že radšej sa Bohu rúhaj, ako by si mal byť taký niekde, že nedvihneš ruky alebo počúvaš proste populárnu kultúru, alebo že čo hovorí? A ono to vyzerá tak, že to, čo Ježiš adresuje, nie je otázka jeho osobnej preferencie. Že Ježiš viac preferuje ateistu a fanatika pred niekým, kto je v strede. Nie. To, čo Ježiš adresuje, je otázka vnútorného stavu. Problémom nie je Ježišova preferencia a vkus, kto sa dostatočne správa nejak, ale je to otázka vnútorného stavu, ktorý je problematický. Netýka sa teda vlažnosť osobnosti, ani spôsobu alebo vonkajších prejavov zbožnosti, ale týka sa základu toho, čo sa v nás odohráva. A Ježiš vníma vlažnosť ako tak nebezpečnú, že ešte pre studených je väčšia nádej. A tak to vysvetľuje ďalej. A dúfam, že zbudil našu pozornosť, a ja úplne si mám predstaviť, že zbudil pozornosť v Laodiceách. Takže poďme sa pozrieť na to, čo hovorí ďalej. A vysvetľuje to. Veď hovoríš, som bohatý, zbohatol som, nič nepotrebujem. A nevieš, že si biedný, úbohý, chudobný, slepý a nahý. Dnes, keď udrie nejaká katastrofa, tak máme zväčša nejaký systém centrálnej pomoci. Kilečko pre podnikateľov, dúfam, že sa vám dostalo. Rôzne spôsoby, ako centrálne vieme riešiť následky obrovskej kalamity. A kedysi v Ríme taktiež fungoval systém centrálnej pomoci v týchto časoch. Minulý týždeň Dávid hovoril o zbore vo Filadelfii. Spomínal, že bola zdevastovaná zemetraseniami. A jedno také zemetrasenie zdevastovalo Filadelfiu v roku 17 nášho letopočtu. Filadelfia vďačne prijala dotáciu z impéria. Vďačne prijala pomoc z toho systému centrálnej pomoci v Ríme. Keď
brutálne zemetrasenie udrelo v roku 61 nášho letopočtu, tak vážne poškodilo niekoľko miest, veľkých miest, južne od Filadelfie. Jediné mesto, respektíve jedno mesto, bolo schopné odmietnúť pomoc impéria. A to bola Laodicea. A bola na to patrične hrdá. Laodicea bola veľmi bohatá. A možno, že aj na toto naráža Ježiš, keď adresuje jeden problém tohto zboru, ktorý podobne ako mesto, tak nejakým spôsobom to reflektuje, je presvedčený, že všetko je v najlepšom poriadku, že je sebestačný, že sa zariadil, že si veci vybavil, že veci budú v pohode. Je to dobrý, bezpečný, stabilný zbor. A Ježiš hovorí, že to, že si myslíš, že všetko je v pohode, že veci vám vychádzajú, že si sa zariadil, že život je OK, že život je nastavený, ešte neznamená, že si tam, kde máš byť vo vzťahu ku mne. Vo vzťahu s nebeským Otcom. Pretože z toho takéto opísané sa javí, že ten zbor bol nábožný, bol viditeľný, bol dobrý, kvalitný, nábožný, pravdepodobne tam prekvital nábožný život. A vo svojej podstate pod povrchom bol biedný, úbohý, chudobný, slepý a nahý. A Ježiš hovorí, ani netušíte, ako zle to s vami je. Život ste si zariadili, všetko je fajn, všetko je fajn, všetko máte na poriadku, financie, ekonomiku, budovu, všetko je fajn, ale ani netušíte, ako je to s vami zlé. Ale láskavý pásteur ide ďalej a radí. Nekritizuje len tak samo o sebe, ale snaží sa iba poukázať na problém, lebo iba viditeľný problém je problémom, ktorý môžeme riešiť. Iba choroby, o ktorých vieme, že sú v nás, sú choroby, ktoré môžeme riešiť. Pokiaľ o nich nevieme, nič s nimi nespravíme. A tak láskavo radí ďalej a hovorí, radím ti, aby si si odo mňa kúpil zlato prepálené ohňom a tak zbohatol. I biele rúcho a tak sa zaodel. A nebolo vidieť hanbu tvojej nahoty. A masť na pomazanie očí, aby si videl. A to tak trošku pripomína nejaké tri vlasy deda Vševeda. Proste tu máš tri vlasy, prines zlaté vajce, prines, neviem, proste také rozprávkové predmety. Opäť, toto sú všetko veci, ktoré boli kultúrne veľmi konkrétne. Mali zmysel pre tých pôvodných čitateľov. Takže máme tu tri veci. Je to zlato, je tu rúcho a je tu masť na pomazanie očí. Čo sa týka zlata, Laodicea bola významná obchodná cesta. Niečo ako bankové centrum regiónu. Proste bankárske mesto. A dokonca cisár odporúčal, aby práve tam obchodníci menili svoje mince, aby využívali služby tých miestnych bank. Si predstavte mesto, mrakodrapy, také tie veľké mrakodrapy, kde máte tie trojpísmenkové nápisy a to je skrátka nejaké banky. Takže to bola Laodicea. Ďalej, Laodicea mala kvalitnú lekárskú školu, kde už z diaľky sa chodili trénovať lekári. A tipnite si, že čo bola špecializácia, v čom boli špecialisti. Oftalmológia. Opravovali oči, keď to tak povieme. Liečili oči. A mali, vynašli taký špeciálny prášok na oči alebo takú masť, ktorú keď ste pomazali, tak vám to liečilo oči. A do tretice vyšlachtili špeciálne ovce, ktoré mali čiernu vlnu, ktorá bola najfajnovejšie kvality a mesto takisto tým pádom vstúpilo do sféry fashion biznisu, do sféry modného biznisu. Takže toto bola Laodicea, bohaté, sebestačné mesto, ktoré malo fajnové lekárske fakulty, nazvime to, a malo modných špecialistov, ktorí vynašli alebo vyšlachtili čierne ovce. A Ježiš hovorí, že adresujú také tri problémy zboru práve cez tieto ilustrácie. Hovorí, že urob niečo, aby si zbohatol, aby si sa zaodel, aby si videl. Zbohatol naráža na budovanie niečoho v živote, čo má večnú trvalú hodnotu, čo je prepálené ohňom. Pozýva do robenia takých rozhodnutí a budovania takého života, ktorý obstoje v perspektíve večnosti, ktorý nezhorí ako slama v momente, kedy poslednýkrát vydýchnem na tejto zemi. Keď hovorí o nahote, aby si sa zaodel, tak adresuje vinu človeka. Hovorí o rúchu, o bielom rúchu, ktorá je úplne nápadnou narážkou na Ježiša a jeho vykupiteľské dielo, ktoré zaodieva našu vinu.
My našu vinu nevieme zahladiť náboženskými rituálmi. To urobím, tam poviem, tam pohrkám, tam niečo odrapkám. To, čo zaodeje našu vinu, nie sú naše rituály, ale Ježišove dielo. A do tretice, keď hovorí o videní, tak hovorí o múdrosti, o skutočnom poznaní, kedy skutočne otvoríme oči. Nie informovanosť vedie k naozajstnému poznaniu. Nie všetky kurzy a PhD a všetko, čo máme s predmenom, zámenom, vedie k naozajstnej životnej múdrosti. Ale to, k akej múdrosti povoláva Ježiš, je ešte úplne iný level. A tak ukazuje, že potrebujú otočiť niečo vo svojom živote úplne vážne, lebo sa snažia byť vnútorne bohatí bez Ježiša. Nekupujú od neho v tom obraze. Chcú sa zbaviť svojej viny, chcú si svoj náboženský svet vyriešiť bez Ježiša, pretože od neho neberú rúcho. A chcú vidieť, chcú mať duchovnú múdrosť a poznanie bez Ježiša, bez toho, aby čerpali z Krista. A Ježiš hovorí, a toto je koreňom vašej vlážnosti. Chcete byť zbožný, múdry, čo to je? Mať nejaké hodnoty, ale je to úplne vyprázdnené odo mňa, od Krista. A hovorí, a teda, buď horlivý a kájaj sa. Jednoduchá odpoveď, ktorú dáva skoro všetkým. Buď horlivý, kájaj sa. Buď horlivý, to znamená, poď za mnou, za Ježišom. A kájaj sa. Kájaj sa sme minule vysvetľovali, tak iba v skrátke. Tá podstata slova je metanoia. Neznamená seba tríznenie, neznamená zožieraj sa pocitom viny, to znamená iba zmeň smerovanie. Zmeň spôsob, aký myslíš. Zmeň to, čo robíš. Otoč sa. Zablúdil si a GPS-ko ti hovorí, otoč sa, tak sa otočíš a je to. To bolo pokánie vo chvíli, kedy si sa otočil. A ako sa to robí? Ježiš to tiež nenecháva iba tak vysieť, že buď horlivý, kajaj sa, ale dáva jednu veľmi konkrétnu výzvu do života tohto zboru. Hľa, stojím pri dverách a klopem. Ak niekto počuje môj hlas a otvorí dvere, pôjdem k nemu a budem jesť s ním a on so mnou. Hľa, stojím pri dverách a klopem. Možno, že tento text ste niektorí z vás počuli pri evangelizáciách, pri takých tých veľkých štadiónových, ako ten, kto evangelizuje, alebo tam káže, tak volá tých neveriacich ľudí, aby otvorili tomu klopajúcemu Ježišovi, čo je pravda, treba to spraviť, ale v tomto liste, ktorý píše Ježiš, to je výzva cirkvi. To je výzva Ježišovým ľuďom, ktorí z nejakého dôvodu sa ocitli vo stave, kedy Ježiš je mimo celej miestnosti. Tak ako sa to často kreslí na tých vtipoch, že sedí bezdomovec pred kostolom, napríklad je taký kreslený vtip, a príde k nemu Ježiš a pýta sa bezdomovca, že čo tu robíš? A hovorí, nechcú ma tam. A Ježiš hovorí, nič z toho nerob, ani mňa. Tak, aha, možno, že to poznáte, tak si v kúde predstavte ten obraz tej absurdnej situácie, kedy Ježiš klope pri dverách a čaká, čo sa deje. Čo sa udeje vo vnútri. Je tento odkaz myslený pre vlážnych veriacich všetkých čias. A niekto by mohol povedať, že však toto je divné, je to kostol, však nech Ježiš vojde a porieši, čo treba. Však je Boh, nech si urobi cestu. Na čo klope? Má nohy, môže kopnúť, alebo má ruky, môže rozostúpiť, dvere, jak more, Mojžiš. Však nech tým niečo spraví. Realita je taká, že Ježiš by mohol. Ježiš nám môže dať veci, môže nám vziať veci, môže nás donútiť zo strachu otvoriť tie dvere, a v takom prípade by nemohol spraviť jednu vec. A to je donútiť nás milovať ho. To vidíme, že to je tá neustále odvíjajúca sa téma biblická, kde Boh usiluje o vzťah s ľuďmi, o intimitu s ľuďmi. Platí vysokú cenu za to, aby tento vzťah mohol existovať. Čiže on nechce vstúpiť do dverí štýlom prásk som tu a budete teraz o mne hovoriť a ja budem centrom vášho života. Nie, Ježiš klope a volá ten zbor zo života, ktorý je náboženský, ktorý je fajn, všetko zariadené, k životu, kde je to zrazu o Ježišovi, kde Ježiš je vo vzťahu s tými ľuďmi. A ten vzťah môžeme otvoriť jedine my znútra.
Náboženstvo totiž je systém, ktorý nám umožňuje zaobchádzať s Bohom s úctou, ako som hovoril na úvod. S úctou, slušne. Nie intimne, ale slušne. Náboženstvo nám umožňuje vytvoriť si prázdne náhrady vzťahu s Bohom. Návody sú jednoduché. Choď do kostola, čítaj si Bibliu, pomodli sa pred spaním. Keď sa pomodlíš pred spaním, zázračne sa ti vymažú hriechy a ráno môžeš začať odznova. Odriekaj veľa modlitieb. Bol ťažký víkend, trošku si to prehnal, tak v nedeľu sa viacej budeš modliť a všetko bude v pohode. A napokon náboženstvo vedie k správaniu, ktoré je sebacentrické. Všetky rituály robím len preto, aby som prinútil Boha urobiť niečo, čo ja chcem. A premýšľam nad tým, čo ešte mám spraviť preto, aby som Boha naklonil na svoju stranu. Vedie to k tomu, že napokon nenávidíme ľudí, ktorí robia veci, ktoré my nerobíme preto, lebo chceme uplatiť Boha, ale oni ich majú slobodu robiť, tak ich nemáme radi potom. Lebo aj by sme to chceli, ale potom Boh nás potrestá. Náboženstvo vedie k tomu, že v celej tej moci, ktorú mám, chcem zužitkovať ešte aj moc Boha vo svoj prospech. Chcem skrotiť nielen všetku tú moc, ktorá je tu na zemi, ale ešte tú Božiu moc vo svoj prospech. Ale tam stojí Ježiš, ktorý sa predstavuje v tomto liste ako počiatok stvorenia, ako ten, ktorý je na počiatku toho, kto spie. Nepotrebuje kľúčku na to, aby vošiel. Pozná každý jeden atóm. Mohol byť takto vojsť dnu. Ale stvoriteľ všetkého trpezlivo stojí, klope a čaká, čo sa bude diať. Naše srdce je vraj jediné miesto v celom vesmíre, kam vstúpi jedine, ak mu my otvoríme. Ale na to, aby sme to urobili, tak potrebujeme vidieť, kým naozaj sme. A potrebujeme vidieť biedu, v ktorej žijeme, pokiaľ ostávame odkazaní sami na seba. A Ježiš tam nekončí, ale ešte pokračuje ďalej a maluje obraz. Tak ako to dobrý pedagog robí, že ukazuje väčšiu perspektívu budúcnosti. Že nerob veci len preto, lebo, ale robí ich preto, pretože toho, kto zvíťazí, posadím so mnou na svoj trón, tak ako som ja zvíťazil. Ešte vlastne predtým bolo, budem jesť s ním a on so mnou, to je obraz intimity, lámanie chleba. Každý, kto to čítal v tej cirkvi, si hneď spomenul na Eucharistiu, na stolovanie, ktoré pri prvej cirkvi nebolo iba symbolické niečo, ale to bolo naozaj jedlo, ku ktorému sa cirkev stretla. A toho, kto zvíťazí, posadím so mnou na svoj trón tak, ako som ja zvíťazil. A zasadol som so svojím otcom na jeho trón. Kto má uši, nech počúvať, čo duch hovorí cirkvám. Toho, kto zvíťazí, prečo zvíťazí, lebo nadobudne energie, nadobudne sily zo stolovania s Ježišom, tak ten sa bude podieľať na mojom víťazstve. Čo je obrovský, až bizarný obraz toho, ako Ježiš nás zahrnie do novej reality, ktorú chystá pred nás. A to hovorí amen, tým začína ten list. Verný a pravdivý svedok. Amen znamená, že to je ten, ktorý ostáva verný svojmu slovu. Ten, z ktorého povstal celý svet, z ktorého povstalo stvorenstvo, hovorí, že to takto bude. Jeho víťazstvo bude aj našim víťazstvom, ak mu otvoríme. A tak tá výzva do ďalšieho týždňa a do obdobia pred nami je výzva budovania intimity s Bohom. A je slovo, ktorého možno sa trošku bojíme, že čo to je, je to čudné, ako intimita a Boh, však Boh je nekonečný a fuj, intimita, to sa nám nepáči v náboženstve. Tak chápme intimitu ako opak nábožnosti, opak inštitúcie. Tak na opačnej strane leží niečo, čo sa snažíme, alebo ja sa snažím popísať slovami ako vzťah a intimita. Kým náboženstvo nás zabije a Boh sa stane cudzincom, vykonáme všetky správne úkony, ale v skutočnosti absolútne sme vzdialení od Boha, tak opakom toho je intimita. A krásnou ukážkou tohto sú Vianoce, ktoré sa blížia. Je to asi ten najviac náboženský sviatok, ktorý v tejto krajine máme. Kríž sem, kríž tam, kostol sem, kostol tam.
Ježiško sem, Ježiško tam. A v tom celom nám dokáže úplne zásadne uniknúť skutočná hĺbka vzťahu s Bohom. Tak čo s tou intimitou? A je to podobne ako vo vzťahu so skutočným človekom. Je niekoľko vecí potrebných a ja som si od múdrejších odo mňa prepožičal tri také rady, ako budovať intimný vzťah s kýmkoľvek, a teraz to bude teda vo vzťahu s Ježišom. Že prvá ingrediencia je čas. Neuponahlaný, neštrukturovaný čas. Problém dnes je to, že miesto osobného času s Bohom, kedy ja, ako to už len mne je blízke, tej mojej povahe, trávim čas s Bohom. Miesto toho to nahrádzame iba korporátnym, nejakým organizovaným časom. V dnešnej dobe jeden z najväčších zápasov celosvetových, ekonomických, je zápas o našu pozornosť. Keď zoberieš mobil do ruky a ideš na sociálnu sieť, tak na druhej strane toho telefónu sú tými ľudí, ktoré sú veľmi dobre platené za to, aby udržali tvoju pozornosť v tom mobile. A ako často sa stáva aj to, že tú jednu hodinu napríklad, čo máme v nedeľu, z celého týždňa, z tých 24x7 hodín, jednu jedinú hodinu ešte máme mobil v ruke a ešte swipeujeme, listujeme. A ešte tú jednu jedinú hodinu, ktorú máme výnimočne vyčlenenú pre čas s Bohom, tak preskrolujeme a preťukáme. Nie je to škoda? A preto, ak hovoríme o intimite, tak niekedy sa začne takou jednoduchou vecou, že nájsť si nerušený, neštrukturovaný čas, kedy som s Bohom. Daj tomu 10 minút ráno. Tu jednu hodinu v týždni, kedy vypneš telefón, všetky správy počkajú, netreba. Tu nedeľu jednu hodinu tomu dať. Takže čas. Druhá je priamosť. V intimnom vzťahu nehovoríme vo formulkách. Nepotrebujeme byť formálny, slušný. Možno ťa to prekvapí, ale Boha neprekvapíš. Boh vie, čo máš v hlave a môžeš mu na rovinu povedať, ako sa cítiš, ako veci vnímaš. A popri všetkých dôležitých formálnych veciach, aj formálnych modlitbách, daj do svojho dňa, do svojho týždňa a do toho vzťahu priamosť. Povedz Bohu, ako veci vidíš. Chod do lesa, vykrič sa. Alebo si doma sadni na stoličku a povedz mu, ako veci máš. A do tretice je to podriadenosť. To môže byť pre niekoho úplne hrozostrašné slovo. Možno, že dôvod, prečo vlastne nič nechce mať z cirkvi, lebo by sa musel niečomu podriadiť, ale podriadenosť je jeden z najsilnejších, vzájomná podriadenosť, jeden z najsilnejších nástrojov vo vzťahovej dynamike na svete. Kedy všetko, čo mám, dám pre tvoj najlepší záujem. A táto myšlienka ťa možno, že desí na smrť a nechceš mať s touto myšlienkou v kresťanstve nič. Možno, že preto, lebo nevieš, čo máš očakávať od takého Boha, čo od teba ešte bude chcieť. Ale dovol mi pripomenúť ti, že čo si pripomíname na Vianoce. Je to Boh, ktorý urobil svoj prvý krok podriadenosti. Kedy sa Boží syn narodil na zem preto, aby nás jedného dňa vykúpil. Aby za nás zomrel ešte vo chvíli, kedy my sme o ňo ani nemali záujem. Pretože on dal to, čo mal a kým bol, v náš prospech, preto aby my sme mohli žiť plný život, večný život. A Ježišové podriadenie sa Otcovi a podriadenie sa v náš prospech je zároveň pozvánkou k tomu, aby my sme sa podriadili jemu. Niečo, čo ďaleko presahuje nejaké rituály, ďaleko to presahuje nejaký náboženský život, ale zasahuje to každý jeden moment nášho života. Amen. Pane, ďaká ti za tento text, ďaká ti za toto v podstate povzbudenie s napomenutím, ale láskavým, ktoré sa k nám dostáva aj dnes, tisícky rokov potom, čo prvýkrát tento text uzrel svetlo sveta. Veľmi ťa prosím, aby sa tento text pre nás stal niečím, čo sa nás dotkne, aby sme boli ľuďmi, aby sme sa stávali ľuďmi,
ktorí nežijú iba dobre, pekné, náboženské životy ako súčasť jedného pekného, dobrého života, ale budeme ľuďmi, ktorí budú zápasiť o väčšiu hĺbku vo svojej viere a vo svojom vzťahu k Tebe. Prosím ťa, dávaj nám v tom múdrosť, pripomínaj nám to a vďaka Ti aj za tieto chvíle. Amen.
Priatelia, tento stream sa pomaličky blíži k záveru, ale vykročme do 3. adventného týždňa s posolstvom, ktoré sme dnes počuli, že by sme nezabúdali si nájsť čas na Boha, že by sme boli úprimní voči Bohu, voči sebe a že by sme neprestane podriadovali náš život tomu, čomu nás Ježiš vyzýval, čo nás Ježiš učil, a aby sme mohli žiť život, ktorý odráža to, že Ježiša nasledujeme. Tak prajem vám požehnaný 3. adventný týždeň a vidíme sa takto opäť v nedeľu 9.30 na YouTube, ak Pán Boh dá. A majte sa krásne, nech vás Pán Boh požehnáva.